nechcene vstúpiť do siete podvodu, z ktorej sa dá oslobodiť jedine útekom. Obvinená, nevinná. Odhalte pravdu, pretože nič nie je také, ako sa zdá. Najpoutavejší, najnapínavejší, najkrajší hollywoodský megahit. Najkrajšia agentka so srdcom Angelina Jolie urobí všetko pre svoju lásku a česť. Veľkolepá slovenská premiéra Salt 16. marca v Megakine Markíza. Bol kráľom. Jeho hudbu milujú milióny ľudí, ktorých oslovili jeho sny o lepšom svete. Ale posledný sen zostal nenaplnený. Veľkolepá show hodná kráľa. Nahliadnite do zákulisia prípravy najväčšej udalosti v dejinách pop music, slovenskej premiére filmu Michael Jackson's This Is It v nedeľu po Superstar na Markíze. Držte palce tým, ktorých chcete vidieť naživo. Já tam budu bučet dole a on bude ječet nahoře a ten prostředek vyplníme nějakýma pohybama. No. To meno, ktoré poviem teraz prvé, postupuje. Superstar nová éra. V nedeľu o 20:20 na Markíze. Najväčšie hviezdy vám prináša Telekom. V nedeľu uplynie presne rok od predčasných parlamentných volieb. Do prvej časti relácie prijali pozvanie zástupca Smeru a šéf SDKU Pavol Frešo. V druhej uvidíte duel Daniela Lipšica a Igora Matoviča. V relácii Na telo v nedeľu o 13:00 na Markíze. Divoké a nespútané. Najsilnejšie a najkrajšie také sú jedine preteky Formuly 1. Nová sezóna nadúpaných monopostov sa začína. 22 pilotov, 11 tímov a 19 veľkých cien na 4 kontinentoch. Najlepšie pretekárske týmy, čarodejníci za volantom a milimetrové súboje o každú tisícinu sekundy len na dráhe